Vezmite si tak ruku s pokrčeným lakťom a ide o to, aby on vystieral ten lakeť. Kukino, poď. To, čo on potrebuje stojí. Vystieraj. Štup. A ideš. Môžete si podchytiť rameno. A vystieraj lakeť, poď. Tak, a ideš, poď. Ideš. Slabšie. Vystieraj lakeť, poď. Ideš. Môžeš mu dať 3 po 10. Vyserie po 10. Štup. Tak. Z tejto polohy ideš, vystieraš lakeť, poď. Poď, tlačíš, vystieraš. Tak, super, ideš. Len si podchytíte lakeť. On vystiera, poď. Ideš, poď, vystieraj lakeť. Ideš, poď. Ešte, vystieraj. Môžeš mi dať trochu odpor. A ideš, poď. Tak, a potom vlastne do hora. Poď, do hora vystierať ruku, poď. Štup, a ideš. Vystieráš. Štup, ideš. Op. A vystieráš. Poď, vystieráš lakeť. Vystieram lakeť. Poď. Tak. Čiže toto je proprioceptívna stimulácia, hej, že pri nej vlastne on musí robiť sám a pri mobilizácii je len to zatlačanie, čiže on nič nerobí. To je